Tak asi ten sen je, že naozaj buduje niečo čo reálne, že on pomáha ľuďom, že to je také, že jednoduché. A okay. Ja by som chcel aj, že aj na charity dávať, že pomáhať vďaka tomu projektu, vytvárať niečo pekné pre druhých, zamestnávať ľudí, mladých, dávať šancu ľuďom. Je. Takže asi toto. A ešte by som povedal, že určite, že časom by som chcel mať raz takú nejakú firmu, ktorá by pomáhala presne mladým podnikateľom. Super. Ďakujem. Ja do toho určite idem. Moja ponuka znie, že 100 000 eur za 10% svojej spoločnosti. Ďakujem krásne. Mal som teda aj jednu osobu, s ktorou som primárne, že chcel spolupracovať. Presne od teba som čakal tú ponuku, že príde, takže už to beriem. Tak to beriem. Sa veľmi teším. Ďakujem. Tak sa teším, Viktor. Díky. Krásne.